predošlej časti som už bol pomerne blízko cieľa, kde som mal nájsť obálku, aj keď pôvodne som nezachytil veľmi, o akú obálku sa jedná. Viem, že Karim, pravá ruka, Raj sa mi nahlásila, že bez nej sa nemám ani vrácať. Tak samozrejme som sa vydal po jej pátraní a už si myslím, keď som bol tesne pred tým, ako som ju našiel, tak niečo ma zabilo. Zatiaľ neviem, kurva, čo to bolo, ale niečo ma zabilo. A zdá sa mi, že to bola nejaká jeblá streľba, že niekto po mne strieľal, takže uvidíme, čo ma tam čaká momentálne teraz. Samozrejme, kým sa tam dostanem, tak niečo prehľadám. Možno budete si hovoriť, že sa zbytočne iba zdržujem, ale bez toho tu fakt nejde prežiť, pretože potrebujem na to rôzne veci, výrobu, opravu a podobné veci. Ja by som si ešte asi opravil baseballku, alebo si dal niečo. Dobre, dám si túto, zatiaľ míňať kovové súčiastky zbytočne nebudem. Dobre, tady to preleziem hore. Tieto barely podľa mňa sa dajú zapáliť, ale zatiaľ ešte neviem ako, ale podľa mňa už viem, ako to zapálim. Aha, OK. Predne to. Jasné, ty kokos! Doriti. Bolo to efektné, kurva, ale zabilo to aj mňa. Dobre, a tohto sa musím zbaviť, lebo tento dokáže za mnou liesť hoci kde. Ty kokos, čo robíš ty? Zastran, hnusný. Dobre, je po ňom, OK, už do ňoho nemusím mlátiť. Mal síce len cigarety, dobre, ty kokos. Ale to som veľmi nevymyslel toto. Dobre, idem teda ďalej. Kokos, ako to prdlo, dobre, ale aspoň vieme, že to má riadne šlehy, že sa oplatí od toho utekať dosť ďaleko. OK, toto je nič. Ja si dám tú lekárničku, lebo hen tam ma zase niečo zabije. Dobre, a už zase lezie nejaký zasraný šmejt. Dobre, ja tu vyleziem hore, stade sa mi lepšie títo buzeranti rýchli zabíjajú a neprídem o toľko zdravia. OK, je po ňom. Dobre, a ideme teda pozrieť na to. Zobral mi nejakých 10% zdravia, ale to nevadí. Dobre, týchto už mám. Ty kokos, niekto tu po mne páli. Niekto tu kurva po mne strieľa. Dobre, OK. Ty hajzel, počkaj, ja ti dám. Tuto vyleziem hore a pokúsim sa k nemu dostať. Dobre, ide to. Dobre. Dobí ho. Dobre, obviaž sa. Ja som ho dostal. Chlapci, čo to je? Kurva, tu blikla zbraň, to je super, to je úplne super, Doriti, ty kokos, viete čo to je? Viete, ako je to super, ty kokos, nájsť v tomto jeblom, hnusnom zombie svete, ty kokos, zbraň, kde, okamžite. Idem sa na to pozrieť, ale predpokladám, že tam budú asi len 3 náboje, ty kokos, do piče do toho. Vojenská puška. Palebná sila 204, ty kokos, presnosť 55, kadencia 100. 100 čo? Za hodinu 100? To môžem rukami hádzať tie guľky. Nie, to bude asi za minútu. Ale, kurva, koľko mám do toho nábojov? Ja chcem okamžite vedieť. Ty kokos, ale cena je na tom. Dobre, tam vidím, lebo ja som mierne slepý. 8671. Ty kokos, tak to je, to už áno. Toto bola iná rabovačka. Tak, toto sa teda oplatilo. Ešte, asi tu sa, one. Ty kokos, to som zabil, že one. Tu sa dá vojsť dnu. Dobre, ďalšia bezpečná zóna. Tých zón tu, bojový denník nejaký, tých zón tu je asi podstatne dosť, len nie všetky sú vyznačené na mape tou červenou. Čiže niektoré môžu byť aj tu, a ktoré objavíte len náhodou, tak ako som ja ju objavil teraz. Ale je to fajn, dobre, takže odomýkajú sa nám pomerne dosť tých bezpečných zón.
Ešte tuto nejaké by sme potom mohli nájsť, ale je ich tu dosť, čo nám dáva šancu prežiť aj v nočnom svete. Dobre, OK, takže toto mám. Prišiel som síce o 2 lekárničky, ale myslím si, že stáli za to. Ale ešte stále som nenašiel tie dokumenty. OK, musím to ísť asi teda pohľadať. Dobre, tu som sa chcel zachytiť, či to náhodou tu nie je to tu na streche. Takže niekde len tu musí byť. Tohto som prehľadal. Aha. Dobre, Motus. Ináč, zabudol som, teraz ma to napadlo. V predošlej časti som si na začiatku hovoril, že si dám záväzok, že pohľadám tú gázu a zabudol som na to potom. OK, tak sa to pokúsim nájsť teda teraz. To čo je? Podomácky vyrobený granát. Ty kokos, tak toto bol. Akože Karimovi môžem byť momentálne vďačný teraz, že sa mi to tu podarilo nájsť. Čo ti jebe? Ale potrebujem nájsť tie... Granát. Tam by som nechcel mať granát, aby som ho náhodou nehodil. Dám si tam petardy, lebo myslím si, že to by bola väčšiná škoda. Ale kde sú... Kde je tá obálka s návodom? Niekde tu kurva sa musí nachádzať. Aha, tohto som ešte neprehľadal. Niektorý to asi pravdepodobne bude mať u seba. Nie, tento nemá nič. Toto sa tu dalo zapáliť. Tento ešte, tohto som neprehľadal. S tým čírom, ty kokos, to bude... Tu je, to je ona, určite to je ona. Zobrať. Fajn, mám ju, dobre, hneď mi ju prinies. Pomaly sa so mňa začína stávať hrdina. Bež do riti, ty kokot, s tými tvojimi kecami. Ste úplný hajzli. Dobre, 300 metrov. Nie je to zase až tak ďaleko. Mohol by som tam dobehnúť celkom v pohode a v bezpečí. Potrebujem tvoju pomoc. OK, ale kde si, kámo? Ja vôbec netuším. Dobre. No, poď. Nie, to je ten hajzel. Dobre, to je ten hajzel. Od tohto sa treba držať čo najďalej. Aj, dobre. Získaj od Rajsa odmenu. Idem si ju vybrať. Určite. Aj. Čo sa to tu je, chlapci? Že by som vyskúšal... Tu máš, ty kokot! Chlapci sú hustí a je ich pomerne dosť, ty kokos. Neviem, či sa mi oplatí do nich púšťať, seriem do nich. Volím taktiku ústupu. Dobre, tu sú nejaké tie bedničky, tie si prehľadám. Určite, OK. Motúzik, káva, ja hľadám gázu, chlapci, gázu, nezabudnite, že hľadám gázu. Už tu počujem škriekať nejakú štietku hnusnú a tej sa snažím vyhnúť. Dobre, aj sa mi to podarilo, ale tam som asi nechal ešte tú malú bedničku. Nevadí. Už sa tam vracať nejdem kvôli nej, aj tak by tam bolo len niečo málo, možno, neviem čo by tam bolo, ale určite nič, čo by som potreboval, lebo už sa mi tam nechce vrátiť. Dobre, kurva, kde som? Dobre, tu som, ale tu nechcem byť. Bež, ty pako, prosím ťa, bež. Bež. OK. Dobre, mal by som byť už asi tesne tu niekde, áno, toto je tá ich budova. Takže ja tam postupne takto preskáčem. Aspoň budem sa o to snažiť, neviem, či sa mi to aj vôbec podarí. Ale myslím si, že asi áno. OK, stade to preskočím na to auto. A stade preskočím dnu. Dobre, som tu. Aj keď ich nemám rád, ale je to bezpečná zóna. Aspoň zatiaľ. Uvidíme dokedy. Mám taký dojem, že... Karim, to je on, s týmto si... Aha. Aj keď si obyčajný vyjebaný hajzel, tak beriem to ako poklonu.
pochválil ma, že väčšina na jeho tých ožratých chlapov nie je spoľahnutie a dúfa, povedal, že ešte asi možno budeme spolupracovať spolu. No, ty kokos, tak toto nevyzerá pre mňa vôbec dobre. No, mám, jasné, že mám. Ináč som to ani nepozrel, dúfam, že sú... A tam je antizín, dole naľavo, vidíte? Tam je antizín, kurva! Tam sú ampulky s antizínom. Tam dole sú. Kurva, teraz prasknem mu tom pálkou po hlave, no ale neviem, či kvôli koľkých, 2, 4, 5 sa oplatí tu vyvolávať konflikty. Je ich dosť, kurva, a nie je jednoduché s nimi bojovať. Dobre, nakoniec mi ho... Aha, dal mi ho, okej. You promised me 2 crates of it. This is only 5 vials. If you want more, I present you with an opportunity. The athlete, the Scorpion, Jade Aldemir. She's one of your number. Bring her to me. I have an arena where men fight for our amusement. I would have the Scorpion fight for us. I'm curious how long it will take for someone of her caliber to break. Kokos, to je hajzo. On chce, aby som jednu z našich odozdal jemu, on tam má nejakú arénu, v ktorej prevádzkuje nejaké tie boje. Ten hajzol to mal dobre premyslené na mňa. No dobre, a vyhodil ma von. Aj, degež jeden hnusný. Dobre, idem odniesť antizín do svojej veže. Čo je? Čo sa stalo? Aha, musím ísť asi kontaktovať agentúru. OK, z môjho tradičného miesta. No len tých zombíkov, ty kokos, tu začína byť fakt čoraz viac a viac, ty kokos, a začínajú byť čoraz viac a viac dotieravejší a nechutnejší. Aj, Pane Bože. Uvidíme ako... Dobre, tu mám nejakú bedničku, do tej sa pozriem už keď som tu. Som sa zľakol, že som trafil tú správnu kombináciu šperháku a nožíka hneď na prvýkrát. Kriketová pálka, účinná sila 50. Šampión. Ty kokos. Ty hajzel zasraný, jedný zmizni von. Pozval ťa sem niekto? Izolačná páska. Chlapci, nezabudajte, že hľadám gázu. Ešte stále hľadám gázu. Pau! Tu máš. Zmizni. Kokos, zdochni. Udri ho tou pálkou, ty kokos. Dobre, musím chvíľu do neho kopať, kým načerpám energiu. Dobre, a teraz prásk po hlave. Konečne. Fuj, ty kokos, tak títo borci sú dosť nechutní a rýchli. Doriti, tu je zase ďalšia nejaká, visí mi tu, Ježiši Mária, seriem na vás. OK. No dobre, a čo sa dozvieme teraz? Čo im ideme povedať? I'm no longer cooperating with Rise. You wanted me to kidnap Jade Aldemir and dump her with him so he can make her fight in his pit. Yes, and? Áno, a to je všetko? Nie, ty hlupa piča, ty kokos. I'm not a fucking human trafficker. Tebe za to povie od stola moja zlata. How much is riding on this file crane? If Rise wants one girl, then give her to him. You'll be there to keep an eye on her, won't you? What the fuck kind of humanitarian outfit are you guys? Čo ste to za humanitárnu organizáciu? Why keep it a fucking secret? We're not paying you to be insubordinate, Crane. Get this done. To dievča mu zabezpečte, OK, no poserte sa do riti. Do hajzlu, OK, dobre, bežím zaniesť ten antizín. Skúsim ísť tady, toto ich väčšinou zvykne bývať tých zombíkov pomenej.
po tejto železničnej trati a uvidím, pokiaľ sa dostanem. This is Alfie. We've just lost gas at the tower, and as far as I can tell, the whole city has too. Any guess what happened? None. And our gas man, Jeff, up and quit on us last week. He's kind of irreplaceable. Maybe I can track him down. Maybe, definitely, and get on it fast. Word is he's built up his own little fortress somewhere behind the train station. OK, sledovať ponuku. Nejaký plyn prestal prúdiť do veže a ideme sa na to pozrieť. Kokos, ale íď dať do riti. Tam máš ty fľandra hnusná, OK. Mám nájsť nejakú Jeffovú pevnosť, ktorá je ukrytá za nejakými nádržami, tak sa idem teda na to pozrieť, že čo ma to vlastne čaká a čo odo mňa zase väža chce, aby som im zase našiel, splnil ty kokos. Ja sa tu cítim ako nejaká popoluška alebo dievča pre všetko. Musím im tu plniť priania, želania a podobné veci zasrané. A pritom ja potrebujem gázu, chlapci, potrebujem gázu. Dobre, prečo? Aha, to riti tam je. Toto som mierne posral. Dobre, tu je... Aj, zmizni. Tu je síce... aktivácia svetelnej pásce. Je tu síce... no, rýchlo. Sanitka, v ktorej určite budú dve lekárničky, ale tu neviem, či sa mi to oplatí asi riešiť, lebo kým to ja otvorím, tak ma zožerú zaživa, tak... Dobre, ani toto som nechcel, kurňa, ako sa tam dostanem? Aha, už to vidím. Už to vidím. Vylez hore, musím sa tu trošku mierne poobzerať. OK, tady to. Dobre, OK, trafil som to celkom slušne a bez újmy, OK. Tak, mal by som byť v bezpečnej oblasti a idem teda zistiť, čo to kurva má s tým plynom znamenať. No boha, ale títo sú tu akože dosť zabarikádovaní. OK, nejak sa mi to podarilo preskočiť. OK, tu je Jeff. Oslovujte ma, veliteľ Jeff. Tebe inak preplo z toho, chlapče. Vyzeráš ako vojak z filmu Zachránte vojaka Ryana. There's an emergency. The gas is out all over the city. To som urobil ja. Hajzel, tak to pustí. Installation of the Fort Jefferson Apocalypse Wall required a temporary interruption of the civilian gas supply. But I'm all ready now, so you can turn it back on. Yeah, I think that's going to be your job. No can do. I'm too critical to base operations. We'll have to send someone who's expendable. Commander, I'd like to volunteer. You're a good man, whoever you said you are. I hate to lose you. Now, go open the quadrant allocation valves, plus the primary distribution gate. Then report back to me, and I'll restore the city main pressure here. Hey, if you don't get killed, you can be the first civilian to witness my apocalypse wall. No, tak to je super, OK. Tak musím ísť teda uvoľniť nejaké jeblé ventily. Sú 3, 90, 89 a 9. Dobre, tento 89 je najbližšie, tak asi teda sa pustím rovno k nemu. A budem musieť opustiť bezpečnú zónu, to je jasné asi, ale ty kokos, tých zombíkov fakt je tu nejak nasratých, ty kokos, čo majú nejaký dúhový pochod, alebo čo ty kokos? Tu je bezpečná zóna. Skúsim ju odomknúť. Ty kokos. Zmizni. Až to pôjde, ja sa o to pokúsim. Bola by fajn, nebolo by teda na škodu opraviť palku, tak ja si to opravím. Nebolo by na škodu mať tu nejakú opäť bezpečnú zónu. Dobre, tu je nejaký borec, skočím mu na krk. Dobre, a ešte tu sú chlapci. Ešte aj tu sú. Dokopem ťa ako také žito. Ty hajzel, skopem ťa. Dobre, ten je už po.
Do tejto kopnem, potrebujem sa nadýchnúť trošku. Dobre, po tej už je takisto, už je mŕtva. Dobre, zvýšená úroveň sily. Ty kokos, tak tá praskla. Dobre, okej, ale teraz čo chcete odo mňa? Toto mám zavrieť, zavri, zatváraj! Stihol som to pred ním? OK, stihol som to, ale ešte potrebujem asi aktivovať tú chujovinu. Soška, OK. Aktivovať tú chujovinu, ale tu niekde to je. Tak kde to je do pekla? Aha, tu je to, OK. Toto potrebujem vytrhnúť, tieto dvierka. Zaber, kámo, OK. Našrobovať poistky. Ty kokos, tak poistky porcelánové, to som už hádam nevidel od 86. roku, ty kokos. Dobre, odomknutá ďalšia bezpečná zóna, krásne sa to tu omodrelo. OK, ja tu asi pozberám, čo sa dá. OK, nejaké doláče, v odpadkoch by sa malo dať hrabať, prečo mi to nejde? Aha, tohto som neprehľadal, OK, 17. Nemal som na to čas, tohto ešte pozriem. Kovové súčiastky, dobre, to sú super, lebo som nejaké minul pri oprave pálky. A tu je ešte, OK, toto som ešte chcel zobrať. A to by malo byť asi všetko, tu mám krásnu letnú záhradu, pri ktorej si môžem oddychnúť. Dobre, 63, 72, asi som išiel po týchto 63. Asi áno. OK, tak teda idem sa tam snažiť dostať. A ja ešte stále hľadám tú gázu, myslím na to, chlapci, ale aj, to bude niekde tu, budem musieť ísť, tade to. Niekde tade to, boha, budem musieť ísť tam. Aj, dobre, les. Jasné. Dobre, dvere sa nedajú zavrieť. Ty kokos! Boha, ale som sa zľakol, vy hajzli, šmédi, zasraný, hnusný. Tu máš, chcípni. Zdochni, prosím ťa. Daj mi pokoj! Aj, dobre, niekde musím prchnúť, musím si dať lekárničku. Ty kokos, ale vás tu je. Teraz vytiahnem tú pušku, ty kokos, postrieľam ich. Ale je ich tu strašne veľa. Ty kokos, tak toto neviem, či dám, ty kokos. Ešte s pokazenou, dobre, dám si niečo iné. Dobre, kladívko je fajn, kladívko je celé. Len ešte by som... Ty kokos. Zmiznite, vy hajzli, zmiznite, ty kokos. Zahnali ma do kúta. Dobre. Pálkou, dobre. Dobre, potrebujem zase sa nadýchnúť. Ty kokos, tak toto je masaker, kurva. Ale zatiaľ sa držím, takže teoreticky by som to mohol nejako zvládnuť. Tu máš kladivom po hlave. Šmejdi zasraný. Zdochnite. Chcípnite, vy hajzli. Dobre, už sú len traja, chlapci. Už sú len traja. Prask, dobre, tu máš ty, devka. Dobre, už sú len dvaja asi. Táto švlandra hnusná. Dobre, je po nej, ty kokos. Tak toto je čo za mlínček tu. Kokos, čo ti jebe. Toto som tu narobil inú paseku. No tak dúfam, že všetky tri tie kohutiky sa budú nachádzať v takomto prostredí, tak si to môžem rovno hodiť, lebo neviem, ako to dokážem. Boha, už som bez lekárničky. Mal by som nejakú zohnať. Lebo už je aj pomerne dosť veľa času. Dobre, kovové súčiastky, tie sa zídu. Správa mi je na hovno. Ja potrebujem nájsť nejaký ten vypínač alebo niečo. Čepeľ, dobre, čepeľ mám. Ty kokos, tak toto som nečakal, že ich tu bude toľko, ja v takom tesnom priestore. A nedajú sa tu zavrieť dvere. Toto bude on, použiť, OK. Opäť Ačko. Zaber, Crane, zaber, ty kokos. Dobre, to už asi nemusím stlačať, nemusím, OK. Dobre, to by bolo.
Kladivko by som si mohol opraviť. Mám niečo ešte funkčné? Pálka, ďalšia pálka, kladivo a mačeta. Mačeta, tá sa už nedá opraviť do pekla, tu by som už mohol vyhodiť. Jasné, to rovno aj spravím, takéto veci, aby som inventár. To je tá hrdzavá škrabka, áno. Útočná sila, rozobrať, OK. A namiesto nej som si síce mohol niečo dať, inventár, nastaviteľný hasák, upravené. Kriketová pálka, 50, dám si tam kriketku. OK, kriketová pálka je tam. Nechám si zatiaľ tu. OK, super, dobre, tak idem teda pozrieť po tých ďalších dvoch. Musím sa ešte stade to nejako dostať. Dobre, tu som to chcel pozrieť, OK. Tu nie je otvor, tu nie je kurva otvor, dobre. Do piči, čo to tu zase vrieska? Za nejakú minžu, OK, poď. Dobre, vypnem svetlo. Dobre, tu skočím, lebo tento debil mi tu šiel oproti. OK, tu by som mal vojsť do bezpečnej zóny, áno. Ale ako je možné, že tá fľandra sem nevybehne? OK, ale tie bezpečné zóny sú presne na toto stavané, takže to je super. Pozrieme si, ktorú mám bližšie. Dobre, túto 58. Tu by som mohol ísť, otvoriť opäť. Nejaký ten uzáver ventilu. Shit. Dobre, ako sa k nemu dostanem? Aha, niekde tady to. Dobre, chcel som ho skopnúť dole, evidentne sa mi to nepodarilo. Je po ňom, OK, dobre. Toto by som mal a ešte niekde tuto dole sú dvaja. Nejaký odporný, ale na tých by som teoreticky mohol srať. A rozmýšľam, či vyskúšam tu tie granáty, alebo tú pušku. Ja by som vyskúšal asi tú pušku. Kladivo, bejsbalová pálka. Dám si to namiesto jednej pálky a 40. Dobre, myslel som, že tých nábojov bude niečo menej. Skúsim ho streliť do hlavy. Dobre, evidentne som ho rozúril. Hovedo. Ty kokos, ale vydrží dosť. Dobre, dám ešte... Koľko? Ešte dám až 2 rany, ho nedajú na zem, tak... Dobre, stačila jedna. Teda, OK, ten by bol vybavený. Túto si opravím, toto už má len 2 povolené opravenia. Už viac nevydrží. Dobre, OK. Skočili sme do mekučkého. Toto si vezmem. Ťažká výstuž, čo tiebe, ranivosť 200, to si beriem, aj keď neviem, ako to dokáže nosiť. Dobre, Ačko, zaber, kámo, zaber. Dobre, otvoril som ďalší ventil a ešte jeden ventil mi odstal pod nadjazdom. A ako sa dá dostať odtiaľto, keď je tu všade ostnatý drôt? Aha, OK, tu vyleziem hore a tu preskočím. Super, OK. Nakoniec som to pochopil celkom rýchlo. Šikovný si. Musím sa pochváliť sám. OK, dobre, tady to bežím. Tu ich je celkom dosť. Tak tuto ich takto obehnem. A tu vybehnem hore. Na autobus. A pod nadjazdom, niekde tuto to bude. OK, tu by som asi mal skočiť dole. Jasné, tamto je niekde. Tamto niekde je. Takto som, Ježiš, pozde ma napadlo, že to je ten debil, čo vybuchuje. Ja som myslel, že to je ten, čo pľuje tie chujoviny a... do pekla.
Pú, dobre, 66 metrov, to nie je až také hrozné. Myslel som, že to je ten, čo pľuje tie toxické veci a chcel som sa ho preto zbaviť čo najskôr. Skúsim ich obehnúť z druhej strany. Nejakú inú taktiku zvoliť. Teraz, keď táto nevyšla. Dobre, bež. Tade to. No jasné, tu už beží nejaký ten Delgeš. OK, tuto nemám hviezdice. Ale mohol by som si ich dať, tých granátov je určite škoda. Výstroj... Svetlica, počkať, ako to je, batoh, káva, cigarety, hasák, nie, to je batoh. Zbranie a výstroj, cennosti, to je nič, to sú cennosti, vylepšenie zbraní. To je nič, ničiteľ nejaký, titán. Vôbec si nevylepšujem zbranie ináč. Kriketová pálka, bejsbalová pálka. Aha! Svetiaca tyčinka. Ak chceš skončiť v base, tak si tento svoj blízkavý drahokam na žiadnu party neber. OK. To je síce super, ale mohol by som to použiť. Batéria, všetkého mám dosť po prípade. Aby to zvýšilo nejakú útočnú silu. Upravené. OK. Ale kde mám hviezdice? Návody. Petardy. Aha, neviem si ich ani vyrobiť. Ale molotov koktail viem vyrobiť 4. Alebo 4 krát. Dobre. Petardy, lekárnička, moloťák, svetlice, horľavá kvapalina, vrhacia hviezdica, horiaca vrhacia hviezdica, chýba mi gáza, čepeľ, motúzok. Dobre, vrhaciu si spravím, aspoň zo pár. A ty kokos, to čo je? Tak, kámo, toto ide byť veselé. Na tomto si to môžem rovno vyskúšať. Poď, ty hajzel. Ty kokos, on dokáže uskakovať. Čo sa to tu deje? Mám nízku hladinu zdravia. Dobre, a nemám ani lekárničku. Takže budem musieť asi vytiahnuť zbraň, ak to nechcem. Ty kokos, čo ti jebe? Sa tu skade berú hajzli hnusný. OK, je po mne. Tento mi tu nabehol od chrbta. Ježiši Mária, dobre, je tretí pokus. Spustenie ventila. No, uvidíme teda, či sa mi to podarí, alebo ty kokos, len lekárničky, ale nemám gázu. Takže lekárničku si určite nevyrobím. Ale mám neinvestované body do vednosti. Určite si ich idem investovať. Dobre, tvoje kopnutie získa 10% šancu na omráčenie. A zamer svojim vrhacou zbraňou až 3 nepriateľov. Toto kopnutie si dám si to kopnutie. To je fajn a idem sa do toho pustiť teda ešte raz. Dobre, čo? Nehúč mi tu poza uši, lebo ti švľahnem jednu. Takú, že ťa ani vlastná mater nespozná. Kokos, je ich tu veľa. Dobre, tento pičus už tu pobehuje. Títo sú strašne nepríjemní. Ty kokos, a nechcú zdochnúť, ty kokos, a nie. 200 krát, dobre, utekaj preč. Musím prchať, hoši. Dobre, už je, hádam po ňom, vyzerá to tak, že... Do riti, ty kokos, je ich tu veľa. Je ich tu na mňa veľa a neviem, ako sa ich mám zbaviť.
To je opäť nejaký mi tu vreští. To piče! Je toto možné, že ich je tu toľko? Vypadni. Do riči, tu je ďalší. OK, táto ma tu prenasleduje. To piče! Chcípni, ty fľandra hnusná. Dobre, musím nabrať energiu, ale už cítim, že sa... Dobre, tá je vybavená. Ale už tu po mne ide zase ďalší. Hajzel. Ty kokos. Dobre, ten by bol. Takisto, potrebujem sa dostať tam. Ale ako sa tam kurva dostanem? Oh! Ty kokos, čo ti jebe? Dobre, 47. A nastal čas na niečo účinnejšie. Asi pravdepodobne, aj keď mi je to kurva ľúto ich tu. Dobre, tento hajzel tu už po mne niečo púšťa. OK, ten by bol. A ešte tu je ten toxický hajzel. Dobre, to by bolo, OK. Skúsim to teraz rýchlo. No povoľ to, kým to máme ako tak. Ty kokos, mám iba 15 nábojov, som ich riadne vyničil do boha, čo je úplne škoda, ale nič iné mi neostalo a teraz sa budem snažiť prchnúť čo najskôr odtiaľto. No dobre, mám otvoriť hlavnú distribučnú bránu. To rytí, tak s týmto som vôbec nerátal a tento debil sa tu už po mne obzeral a musím to zmeniť opäť na niečo iné. Čo nie je síce asi až tak účinné, ale hádam. No bež. OK, som hore. Len lekárničku, ty kokos, a bez lekárničky som úplne v riti. Dobre, tento ma nevidí. Prebehnem sem, tu je to o niečo bezpečnejšie za plotom. A ten špako stále za mnou beží. Ten má teda výdrž, ty kokos. Ten má výdrž. A už ma aj dobieha a ešte až mi pôjde gamepad tak ako teraz, tak... dobre, tohto potrebujem skopnúť dole. OK. Ty hajzel hnusný. Dobre, skopnúť ho dole, OK. Dobre. A tu ma niekde zameriava ten hajzel. Ja, dobre, to je kokot, ale ma trafil. A dobre, ďalšie. OK, už je dosť veľa hodín, takže uvidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem vám za vašu podporu, za každý like, koment, odber a vidíme sa teda pri ďalšom videu, v ktorom budeme musieť dokončiť túto úlohu, ktorú sa mi nepodarilo dokončiť v tejto časti. Takže čágo, gambleri, náhra.